Milí diváci podcastu Slovo Plus, vitajte pri našom prvom februárovom podcaste. Témou tohto mesiaca sú nešťastné manželstvá. Ide o náročnú tému a aj veľmi zložitú, no ja sa veľmi teším, že sa o nej budeme rozprávať. Jednak preto, že o zložitých veciach treba rozprávať, ale aj preto, že môžem mať prvýkrát v štúdiu až dvoch hostí, a nimi sú manželia Zuzana a Drahoslav Polhovci. Vitajte. Ďakujeme. Ja spravím takú malú reklamu. My to je o dva týždne budeme mať taktiež opäť dvoch hostí, manželov, ktorí budú rozprávať svoj príbeh, krízy, ktorú zažili. No dnes to bude o niečo špeciálnejšie, pretože okrem toho, že môžete čerpať zo svojho manželstva, tak vlastne naviete viete dá na to aj taký profesionálny pohľad, keďže ste obidvaja rodiny a pároví terapeuti. Ja sa veľmi teším, že ste tu a ešte ma na vašom príbehu veľmi zaujalo to, že vy ste sa teda a, nerozhodli študovať terapiu nejako hneď po strednej škole, ale že ste sa začali venovať po 18 rokoch vášho manželstva. Presne. To je fascinujúci príbeh, mm. na ktorý sa veľmi teším. A než sa dostaneme k našej téme, vám tak rovnako ako všetkým našim hosťom, keď začneme náš podcast, položím 4 otázky. Meno mesto Zvieravec a verím, že cez odpovede na tieto otázky sa o vás dozvieme možno aj niečo, čo by sme sa nedozvedeli v podcaste. Uh, moja prvá otázka je, máte nejaké manželstvo, ktoré je vám vzorom? Môžete odpovedať každý sám za seba? Môžem povedať teda mena tých manželov? alebo. Áno. Ich pre nás definovať. asi od začiatku ešte počas nášho na mieste, kde sme sa zoznámili kde sme sa zoberali a žili 12 rokov, tak boli, bol manželia Johncovci, Denny a Clara Jones, mali 8 detí, v tomto nám neboli príkladom <laughs> alebo veľa veci nám boli príkladom tak asi ich by som povedala, že to bolo manželstvo Ja úplne musím... zdielam tento názor pretože nielen, že sme mohli pozorovať ich životy, ale tým, že sme tesne spolupracovali s nimi v misii, ktorú sme robili spolu, tak tam sme išli ešte do väčšej hĺbky a naozaj toto bol um, pre nás vzor, ktorý sme radi nasledovali. Mm -hmm. Keby vás nepútali záväzky teraz už k Slovensku a mali by ste si vybrať, uh, tak v ktorom meste by ste radi žili? Môže to byť ktorékoľvek mesto na svete? Môže to byť aj slovenské, samozrejme. Mm -hmm tak pre mňa by to asi nebolo mesto, ja mám rada Aha, anglický vidiek. Asi to. Anglický vidiek. Tak ja som časť života prežil na Balkáne, tak mňa to mm. ťahá trošku viacej tam, tým primorským, možno až dole do Čiernej hory. Tam je pár miest takých zaujímavých, ale zostaneme iba pri tom primorských. A vedeli by ste zládiť potom ten anglický vidiek a to? Ten prímorský Balkán? Museli by sme sa striedať. Raz by bolo po... V lete tam, zime tam. Áno, a tak to robíme. Aj, <laughs> Aj to by, by malo byť veľmi dobre. Hej. Keby ste mali neobmedzenú veľkosť domu, veľkosť záhrady a ešte dame tomu neobmedzené finančné prostriedky, aké zviera by ste chceli mať doma? Môžete byť naozaj čokoľvek. Ja som vždy chcela prasiatka, ale manžel s tým nesúhlasil prasiatko, somárik a také mňa vždy lákalo taká farma malá. A čím viacej špiny medzi tými zbieratkami, tým to bolo fascinujúcejšie pre mňa. Čiže ten anglický a tam tá mm -hmm. malá farma. Mm -hmm. No pre mňa, tým, že rád chytám ryby, tak niečo s tými rybami. Kapra nie, ale možno jeseter taký veľký. Čiže nejaké také jazierko. Niečo také vlastné, veľké. Súkromné. Um, je nejaká vec alebo možno prístup alebo návyk, ktorý ste voviedli do vášho manželstva alebo do vašej rodiny až po vyštudovaní teda terapie, ktorý, viete povedať, že veľmi zvyšil kvalitu vášho či už manželstva alebo rodiny? Hmm. Zaujímavá otázka, no. Um, dáme si... Um, taký väčší pozor a samozrejme dosť dôsledný dozor na to, že čo medzi sebou rozprávame, keďže sme s tými pármi viazaným mlčanlivosťou a, a čo sa dostáva medzi naše deti, hej, lebo to je náš život, nejako sa rozprávame o vzťahoch, ale tam sme zaviedli taký veľmi silný pozor na to, že ako zdieľame to, čo pracujeme. Uh -huh. Ja by som povedala asi spôsob komunikácie, pretože prirodzene vieme nabehnúť na také nejaké naše staré stereotypy, možno ktoré máme odsledované v rodine, kde sme vyrastali. A predtým sme zvykli reagovať na to, uh -huh. akým spôsobom som možno ja komunikovala niečo. A z druhej strany prišla reakcia na to. A teraz sme sa naučili povedať, že tak klapka, skúsime pokus číslo 2. Manžel mi povie, že skús inak. Hej, hmm. nevznikne tam hádka, ale ja sa zastavím, trošku spravím seba reflexiu na to, ako som to povedala, ako to môžem preštilizovať a idem pokus číslo 2. A tým pádom sa na tom zasmejeme a dáme si šancu. Uh, to urobiť inak a nevznikne hádka. Čiže urobíte to, čo radíte svojim klientom? Áno. áno. Snažíme to máte sa. To. to máte tak v praxi? Snažíme to, sa. Je tam to veľmi blízke teraz už. No. Ja som sa tak predstavovala, že to musí mať naozaj veľa výhod, keď máte v podstate tú istú prácu, to isté vyštudované, zároveň sa to týka manželstva, že niečom som si predstavovala takú idylku, ale áno, je pravda, že mi nenapadlo, že vlastne je ťažko oddeliť vaše mm. veci, ktoré riešite v práci s klientmi jednak sa možno chcete aj profesne poradiť, zároveň, ale aby to nešlo do manželstva medzi deti, že to je naozaj taká zaujímavá situácia. Áno. Prejdem už k našej téme nešťastných manželstiev. Trošku ju viac definujem, aby vedeli aj diváci, o čom sa bavíme. Budeme sa baviť o manželstvách, ktoré, kde je jeden alebo obaja partnery dlhodobo nešťastní alebo sa trápia, alebo teda mm. sa necítia v tom manželstve tak, ako by chceli. A zároveň, ak by to cirkev umožňovala, tak by vystúpili z tohto manželstva. Samozrejme, nebavíme sa o prípadoch, kde ide o nejakú už náročnejšiu vec, čiže nejaké psychické poruchy, nejaké týranie a podobne, čo už sú teda, áno, čo už sú teda prípady na odluku. Ale teda zostaneme u manželov, ktorí sa trápia a ktorí možno buď na jednej strane nemajú sílu bojovať alebo na druhej strane majú sílu bojovať a o tomto sa skúsime tak viac porozprávať. Ja som si všimla, že my zvykneme tak často v bežnej komunikácii niekedy iba povedať, že Á, máme krízu v manželstve. Mm -hmm. A chcem sa opýtať, že je, je kríza to isté ako nešťastné manželstvo? Mám pocit, že sa to hádže občas všetko do jedného breca. Mm -hmm. ja povedala, že kríza je také určité obdobie, ktoré môže nastať po nejakej udalosti Môže to často prináša krízu, keď sa narodí dieťa. Uh -huh. Vytúžené, ale priniesie to naozaj veľký, e, veľké zmeny do manželstva. Môže to byť po strate dieťaťa alebo blízkej osoby. Môže to prísť po odhalení nejakej ťažkej reality, tak ako ste uh -huh. vrie, môže byť nevera, závislosti. Alebo po presťahovaní sa aj jeden z partnerov trpí, lebo sa nevie prispôsobiť. Hej. Čiže kríza je obdobie, ktoré nastane možno po nejakej situácii, alebo začne maličkými krokmi a prerastie v niečo, čo nám ako keby zakolíše tým, čo sme prežívali ako stabilné. A kríza môže trvať mesiace, môže trvať zo pár rokov, ale ak je dobre spracovaná, tak kríza nás môže posilniť. Dokonca aj v takých prípadoch, kedy dojde k nevere, ale ak vieme sa vrátiť, vieme identifikovať, čo nás sem priviedlo a vieme na tom pracovať obaja, tak z krízy môžeme byť silnejší a ten vzťah môže byť posilnený. A nešťastné manželstvo alebo dlhodobo nešťastné manželstvo je, je taký dlhý úsek, kedy možno už vstupom do manželstva začneme pociťovať, že toto nie je ono, tuto sa necítim dobre. Môžeme vstúpiť do manželstva z nesprávnych dôvodov, mm. ako je, keď dieťa na ceste, kedy cítime tlak od rodiny, už chodíte spolu toľko, už sa zoberte alebo nechceme zraniť toho partnera, tak si ho zoberieme a dúfame, že to nejako zvládneme. Čiže už od začiatku môžeme vstúpiť s tým, že OK, snáď to nejako dáme. Hej? A, a po tej ceste môžeme zistiť, že máme iné predstavy, máme iné hodnoty, máme iné vízie pre toto manželstvo a pre budúcnosť. A, a v tom manželstve sa cítime osamelý, nenaplnený a nešťastný. Vy ste povedali taký ten, alebo odkomunikovali taký ten pocit, že snáď to v tom manželstve dáme. Dá sa tak nejako zjednodušenie povedať, že ak mám tento pocit, nie je dobré ísť do manželstva? Určite. Ak, ak mám nejaké výstražné svetielka, ktoré mi hovoria, že, že pozor, tak je, je veľmi nešťastné si povedať, tak to sa zmení v manželstve. Takže sa to zlepší, bude to už len lepšie. Lebo to sa pravdepodobne nezmení. Takže túto by som povedala, ak sú nejaké varovné signály, tak radšej zabrzdíme a prehodnoťme, alebo dajme spiatočku. A dnes teda už je viacej tých spôsobov, ako sa to dá zistiť. Že proste je príprava na vstup do manželstva a tým pádom. Tam sa práve môžu odhaliť tieto také veci, ktoré môžu a veľmi pomôcť takému zabrzdeniu napadla mi taká otázka, o ktorej sa mám pocit, že nehovorí, lebo príde všetkým, že to je taká osobná otázka, ale je nejaký minimálny čas, ktorý potrebuje pár na to, aby sa spoznal? Myslím, že, že kedy je už aj rozumné, mimo toho, že máme sa radi a všetky tie emócie v tom zvažovať manželstvo? Tak neviem, či sa dá učiť nejaký, nejaký optimálny čas, asi závisí od zrelosti, mm -hmm. závisí od intenzity toho chodenia, ale asi by som odporúčala prejsť si takými viacerými fázami. Možno uh -huh. aj to, že sme na nejaký čas odlúčení, možno ideme spolu na nejakú misiu, kde sme obaja mimo svojej komfortnej uh -huh. zóny, spoznávať sa na iných miestach, kde môžeme spoznať tie reakcie v strese, kde môžeme zažiť to, ako ten človek reaguje, možno keď není pripravený na situáciu. Takže možno to není dlžka, ale je to asi o tom, v akých situáciách sme schopní sa spoznať. A... Viete, keď vyberáme pozemok na budovanie domu, tak chceme vidieť, že ako tam slnko asi uh -huh. zapadá, kedy a trošku mať ten priestor, čas na to, aby sme proste tie podmienky okolo toho, kde budeme tráviť väčšinu svojho života uh, mali nejako preskúmané. A okoľko teda dôležitejšie práve okolo tohto dôležitého, najdôležitejšieho vzťahu vlastne zotrvať, uh, uh, uh -huh. preskúmať a zistiť. Takže ten čas a isté potrebuje dlhšie ako mesiac, no by som povedala. <laughs> ja, z toho, čo ste vraveli, mi prišlo, že, a, že skôr z krízy nejakej môže vzniknúť to nešťastné manželstvo dlhodobo. Ak áno, že kríza, kríza je nejaký pracovaná. Ak, ak, e, ak sa z nej nejako nepoučíme alebo nespravíme nejaké kroky k uzdraveniu, tak áno, kríza môže prerásť do, do nešťastného manželstva dlhodobo. A, a tam smerovala moja otázka, sú nejaké... Mm, všeobecné rady, rozumiem, že už potom to treba uplatiť na konkrétny pár, ako si prejsť krízou, ako zvládnuť krízu, aby sme sa z nej teda poučili, posilnili a aby to neprerastlo v to nešťastné manželstvo. Mm -hmm. Tak ja by som iste povedal, že také také hĺbkové skúmanie alebo pre skúmanie toho, čo sa vlastne stalo, keď sa udie nejaká neviem, je nejaká búračka, hej, alebo mm -hmm. niečo drastickejšie sa udeje, tak vtedy sa robí nejaká dokumentácia. No tu nerobíme dokumentáciu, tu častokrát e, záleží od toho, kto sme, ako osobnosťou, tak e, zostaneme ticho, alebo kričíme, alebo proste vyjde to navon. A teda potrebujú obaja nájsť miesto takého spolu stretnutia, porozumenia, mm -hmm. kde Naozaj úprimne sa pozrieme na to, aký je stav, čo sa udialo, čo sa pokazilo, aké sú zranenia a adekvátne na to nahľadáme potom nejaké spôsoby a riešeniu ďalších krokov. Mhm. Ja by som tiež povedala, že taká možno brutálna úprimnosť, že mhm. kde sme, ako sa tu cítime obaja. A čo nám tu chýba, kde sa chceme dostať a, a či vôbec chceme. Ano, lebo kríza môže skončiť aj s tým, že, že sa rozídeme, ale takisto kríza môže byť veľké zastavenie na to, že, že prehodnotíme veci a naozaj to manželstvo môže byť šťastné, môže byť pevné. Ale potrebujeme obaja, robiť nejaké kroky. Potrebujeme začať niečo robiť, čo sme nerobili a prestať robiť niečo, čo robíme. Uh -huh. Čiže je to, je to nasadenie obidvoch do toho, dať, do toho, toho čo, dať tomu vzťahu to, čo potrebuje. A, um, čiže je to, je to záväzok, je to um, úsilie pracovať obidvaja na, na tom, kde sme sa dostali a kde chceme ísť. A dokonca niektoré páry prídu na terapiu. No, zmente môjho partnera. A už bude všetko v poriadku. Aha. A toto je presne o tom, čo hovoríme. Tam obidvaja potrebujú zobrať zodpovednosť za svoj príspevok. Lebo tých príspevkov bolo viacej. O to viacej, keď ten vzťah je už viacročný. Mm -hmm. Lebo není nie, nikdy iba jeden výnik. Tu sme obaja nejakým spôsobom prispeli do tejto krízy a vlastniť tú svoju časť to je uh, jeden z prvých mm -hmm. krokov. Z okolia sa stretávam s takým asi najčastejším prípadom, kedy alebo dajú sa možno rozdeliť do dvoch skupín. Jeden je, že jeden z partnerov je nešťastný a tým pádom vyžaduje od toho druhého zrazu veľa možno nových vecí, ktoré presne od neho nežiada, aby mu nejako možno liečil tie jeho rany, aby mu nejako kompenzoval veci, ktoré sa stali. Dá sa z tejto situácie nejako dobre výjsť, vedia z nej výsť aj manželia, alebo um, treba vtedy vyhľadať terapeutov? A možno poviem rovno aj ten druhý príklad, lebo myslím, že sa prelínajú. Druhý príklad, možno taký ten najčastejší, že jeden partner už cíti, že vo vzťahu niečo nie je v poriadku a druhý si to nechce priznať, alebo sa bojí, keď to zjednoduším, ísť vyhľadať odbornú pomoc. Čo teda v týchto prípadoch robiť, keď jeden partner je ten, čo pociťuje teda to nešťastie alebo vidí, že je problém, a či už na jednej strane je práve ten, ktorý, ktorý požaduje to liečenie, alebo je to ten, ktorý, ktorý chce začať s tým niečo robiť. Mm -hmm. Tak v každom prípade znova je tu úprimnosť, kde mm -hmm. sa nachádzam a, a čo potrebujem, ale komunikovať tomu druhému partnerovi, že ja som nešťastná, ja potrebujem... Nevyvíjať tlak. Uh -huh. Ja potrebujem povedať, ja sa cítim takto a toto je moja túžba. Veľmi by som si prijala, aby sa toto zmenilo, ale ak ideme výčitkami a tlakom a nejakým ultimátom, tak obyčajne sa nestretneme s tým, že ten partner sa chce pridať, ten partner sa chce stiahnuť uh -huh. a cíti sa vinný. Hej, takže je to skôr pozícii, pozývam ťa. Možno nemáme sa dobre ale verím, že náš vzťah môže byť ešte lepší. Chce, chceš ísť so mnou do toho, chceš sa pridať k tomu, že, že niečo spolu môžeme zlepšiť a na niečom pracovať. Ak zmene neprichádza tlakom, to je preskúmané mhm. už a tým pádom... A... V našej praxi veľmi dbáme na to, aby iniciatíva naozaj prichádzala zo strany páru, že my ich nenaháňame, no mohlo by vám byť aj lepšie, keby mm -hmm. ste prišli. A teda ak je prípad aj ten, že iba jeden z tej dvojice prežíva takúto potrebu, tak zväčša pozbudzujeme, že je možnosť začať individuálne. A budú úseky toho riešenia tých situácií, tých hĺbok, ktoré sa začnú otvárať, a že bude tam treba aj toho partnera. A možno práve toto môže pomôcť, že sa to tam spojí potom. A máme takú skúsenosť, že naozaj častokrát jeden začal a potom skončili obi dvaja. A potom zase na chvíľu osobitne a zase spolu. Hej, že niekedy to je tanec. Ale e, zostať tak, že no, e, môj partner, partnerka nechce, tak ja teda nemám čo robiť. Asi není to najmudrejšie riešenie, že naozaj treba a robiť nejaký krok. My toho druhého nemáme moc zmeniť. Ak sa snažíme mm. ho zmeniť, tak ho manipulujeme, ale to, čo môžem je zmeniť svoje postoje, svoj pohľad na to a ak ja Mením niečo na sebe a vidí to, vníma to aj ten partner, obyčajne to priniesie pozitívnu zmenu, povzbudenie k tomu, mm -hmm. že sa pridá a že reago začne reagovať, že aha, to, čo vidím, aj mňa láka a chcem uh, sa možno pridať k nejakej zmene. Verím, že odpoved na túto otázku bude na povzbudenie, <laughs> viete nejakú štatistiku, uh že koľko z manželských párov, ktorí vyhľadali terapiu, um, zostalo spolu a koľko, dajme tomu, išlo od seba. Ja iba tak dúfam, že to je nejaká pozitívna štatistika, ak taká existuje. Tak z našich, čo sme mali za posledné dva roky, keby som to tak ohodnotil, tak uh, v podstate jeden nezostal spolu a bolo ich veľa, nemôžem hovoriť číslo. Jasné. A, Takže... Ale tu z nám vieť podať, že neviem, nad 10, oh. do 40, iba nech si vieme predstaviť. Nad eh, 60. Perfektné. No, Mojo obtúžbo bolo pozbudiť ľudí, že tá párová terapia ano. má zmysel. Sú nejaké prvé ukazovatele toho, že nachádzame sa v kríze. Lebo mám taký pocit, že niekedy býva problém pri tých krízach aj to, že my si až po dlhom čase všimneme, že tu sa niečo zle deje a už si medzi tým poublížujeme a už zrazu sa nám ťažšie odpúšťa. Je niečo také, na čo máme byť taký pozorní. Mhm. Že ako zistíme, že sme asi v kríze. Áno, no? alebo, alebo že to manželstvo možno nie je také, ako bolo ešte nedávno. Mám taký pocit z okolia, že ľudia v tom zhodne zmetku, práca, deti, všetko riešime, tak odsúvajú veci, odsúvajú a vlastne si to všimnú, keď, keď mm -hmm. už tie veci sa začínajú vyhrocovať. No, tak obyčajne nás vyhľadajú páry, keď zistujú, že ich konflikty mm -hmm. sú častejšie ako boli kedysi a že nevedia ich riešiť, že, že sa to nabavuje ako taká snehová guľa čiže sú to častejšie konflikty je tam emociálne aj sexuálne, sexuálny chlad, kedy už um, sa necítim, že s partnerom chcem zdieľať to, čo ma teší alebo smúti uh -huh. hľadám to možno niekde inde uh -huh. um, Vedeli by sme to povedať nejaké narušenie blízkosti určite. v rôznych nejakých takých tých vzťahových variáciách Hm. Neteší ma prítomnosť toho druhého, radšej hm. idem s priateľmi von, ako byť, byť so svojím partnerom. Čo sú najčastejšie dôvody, že si manželia nerozumejú? Tak sú to častokrát okolnosti, alebo by som ich tak zhrnul pod jedno, také, také definované. Sú to také obdobia alebo životné cykly rodín, keď hm. manželský pár je. A bezdetní, keď majú malé deti, keď majú školopovinné deti, keď majú tínedžerov a tak ďalej, že každá tá etapa života prináša niečo úplne nové a práve tie prechody z jedného do druhého môžu zanechať nejaké stopy, že jeden zostane ešte tam a druhý je už trošku vpredu a to také vnímanie toho, že ja som už okrok ďalej a ten môj partner, tá, ten môj, moja manželka sa ešte s tým nejako nevysporiadala, môže byť práve ten jeden z takých momentov, ktoré vlastne spôsobujú také, že mm, nie sme si blízky, nerozumieme, nerozumieme si, ty riešiš okay. toto, ja zase už riešim nejakú budúcnosť, ty si ešte v minulosti. Mm -hmm. Áno, tu je veľmi veľa faktorov, keď dvaja cudzí ľudia vstúpia do spolužitia mm -hmm. To je, um, to je obrovský fenomén, ako, ako sa zladiť, ako prídeme s očakávaniami mm -hmm. a predstavami. Máme také si know-how z tej rodiny, z ktorej sme vyšli a ako keby máme predstavu, že takto sa riešia konflikty, takto sa vedú financie, takto sa mm -hmm. tráví víkend a ten môj partner má úplne inú predstavu. Okay? Takže prídu tam nejaké sklamania, rozčarovania, očakávania nie sú naplnené. Ja si pamätám, ako môj, môj otec vždycky opravoval naše auto. Nám sa vždycky kazilo, ale on mal takú červenú aktovku, ktorú vyťahol, opravil auto na ceste, my sme pokračovali. My keď sme mali prvé auto a sa nám pokazilo, môj manžel ho dal do servisu. Prišiel nám obrovský účet a ja drahý, ale to auto sa nedáva do servisu. To je jasné, že oni nás tam okradnú, ty musíš mať červenú aktovku a ty to musíš vedieť opraviť. Čiže to sú všetko také nejaké očakávania a potom, keď sa to nestane, tak sme prekvapení, že takto sa to preca nerobí. To, čo sa môže stať, že, že v, tom, v tom vzťahu intenzívnom my si stúpame na otlaky. Uh -huh. My prejdeme nejakou tou svojou cestou od, od narodenia až po to manželstvo a niekde máme e, nejaké zranenia, niekde máme svoje bolesti a v tomto intenzívnom vzťahu si vieme stúpiť na ten otlak. A tá reakcia toho partnera sa nám zdá, veď toto je neprimerané, ako reaguje na môj tón. Uh -huh. Ale my nevieme, že tá reakcia nie je iba o tomto momente, tá reakcia začala už niekde dávno v histórii a staneme sa veľmi reaktívni a vieme sa zacykliť, že sa ani nepočujeme, reagujeme možno na tóny, na spôsoby, akým komunikujeme a sme zacyklení a tam vtedy musíme vyhľadať pomoc často niekoho zvonku. Ja by som ešte povedala, že veľa vecí sa dajú zhrnúť pod také, že vždy keď prichádza k nejakej strate bezpečia alebo dôvery, mm -hmm. Toto je zväčša jeden z veľkých momentov, ktoré sú vlastne stúpom pre, tých, pre tie páry aj na terapiu. A v podstate tá strata bezpečia, dôvery môže prísť s rôznymi dverami do toho vzťahu, či cez financie, či cez bližšiu rodinu, či cez no, stavanie domu. Akože stavanie domu a malé deti, to je proste, by som povedal obrovské percento párov, kde príde až veľké vyťaženie, únava, odlúčenie na viac hodín, ako sme mm -hmm. bežne boli mm -hmm. zvyknutí a nenaplnené potreby. Och. Akože toto je obrovské percento. To je fascinujúce, že existuje taký konkrétny prí mm -hmm. príklad. Áno, my máme veľmi veľa párov, ktorí sú rodičia malých detí mm -hmm. predškolského veku. A stávajú Rozumiem. domy. A stávajú domy. Čiže ak nemáme maximálne stabilné manželstvo a maximálne tiché pokojné deti, nejstačíte ne stávať. <laughs> Rozumiem. Minimálne nie svoje pomocne. Jasné, samozrejme. Mm. Áno. Vy ste načrtli tému zranení a mm. ja mám pocit, že to je taká kľúčová téma mm. z hľadiska celého života. Či už vzťahov, či už našho vyberania, povolania a podobne. Oh. A ešte teda pred manželstvom, keď som mala viac uh, slobodných známych, tak um, sa tam vyskytovali také, také dva typy ľudí. Bo, alebo tri, by sa dal povedať. Jedný, ktorí si mysleli, že oni v minulosti nič zle nezažili a všetko majú pred sebou. Druhý typ, ktorý aj si to uvedomoval, aj sa snažil s tým niečo robiť, ale si povedal, že však vstúpim do toho vzťahu a nejako sa to vyrieši. A tretí, ktorí majú strach vôbec vstúpiť do vzťahu, lebo vedia, že majú toľko nevyriešených vecí z minulosti. Existuje na toto nejaká, dobrá rada alebo nejaké pravidlo, že čo robiť so zraneniami z minulosti a kedy sa púšťa do, do vzťahu už najmä tomu manželstva? Mhm. Tak asi keby sme povedali, že ak, keď budeme úplne zdraví, vtedy je ten ideálny čas, lebo toto nebude. Áno, <laughs> <laughs> ale asi taká nech sa povie awareness. Tu môžete vystihnúť expo. Áno, také vedomie, <laughs> uvedomenie si, že áno, tu sú určité moje reakcie spojené s niečím, čo som niekde zažila. Mm -hmm. A vedieť, kde, čo sú spúšťače toho, kedy sa cítim odmietnutá, kedy sa cítim, neviem, hnev alebo nejakú sebavlútosť, kedy ma zaplavia emócie. Čiže e, vedieť o sebe a, a, a spozorovať seba, vedieť, čo sú moje spúšťače a kde, kde si musím povedať, aha, pozor, toto je známa emócia. Mm -hmm. Čiže je to... Um, je to asi to, že, že, že poznám sa a, a viem veci pomenovať a viem ako pracovať s tými emóciami, ktoré prídu. Aj. Oni prídu. My sa ich nikdy úplne nezbavíme, ale ako s nimi narábať, to je asi. To, čo Zuzka sa snaží tiež povedať, je, že taká hodnota človeka, že učenlivosti mhm. je v tomto neskutočne užitočná, lebo naozaj, ako bolo spomenuté, my všetci s niečím prichádzame. A to, že budeme už tam v pohode a potom už teraz môžeme stavať ten vzťah, ktorý sa volá manželstvo. My v podstate tam nikdy nedojdeme na také miesto, ale... A tiež manželstvo ma nevykúpi. Hej? To, že vstúpi táto úžasná žena do môjho života, to ona není záchranca. zachranca. Mm -hmm. A ak mám takú predstavu, že ona ma už teraz zachráni zo všetkých tých mojich trampov, tak... Robím neskutočný kriminál, až by som povedal, lebo nakladám na človeka to, čo nemá nosiť. Mm -hmm. Hej, že naozaj, a, môj a mentor, ale aj ten vzor, ktorý sme na počiatku spomenuli, Denny, on povedal, že žena je ako ten ohník, ktorý je ako keby v tom dome, v tom, v tom krbe. Mm -hmm. A ja, ak chcem uchopiť... A, ten ohník a mať teplo v tom domove, že nepodpáli a ten oheň, ten dom, tak potrebujem vybudovať akýsi krp, nejakú uh -huh. veľkosť, nejakú schopnosť, že dokáže udržať a aj zohriať tých, ktorí sú doma. A to znamená, že ja naozaj som zodpovedný, ako pracujem na sebe. A nielen kým poviem áno, ale pokračovateľne potom. Uh -huh. Že ja potrebujem vedieť zobrať zodpovednosť za svoje emócie. Mm. To je to, že nemôžem povedať, ty si ma nahneval. Lebo môže, môže niečo zopnúť, môže stlačiť gombík, ktorý ma zopne, vyvolá túto reakciu, ale tá výbušnina je moja, tu mm. vlastním ja. A, a vedieť o nej, vedieť ovládať, to je to, čo sa potrebujeme učiť. Na predmanželskej príprave sme mali takto jedno zlaté pravidlo, že zmeniť ty na ja a potom sa vyrieši polka hádok v manželstve. My sa zvykneme s priateľmi rozprávať, že máme pocit, že sme taká nejaká medzigenerácia. A teraz sa ma že či toto, čo je tak rozšírené medzi v mojom okolí alebo medzi lajkmi, like -me, či to je aj založené na nejakých výskumoch, faktoch z psychológie. Že máme pocit, že sme taká nejaká medzigenerácia, že... Um, to, ako vychovávali nás rodičia, bolo takéto štandardné, naučené asi posledných 60 rokov to isté a to, ako vychovávame my, je zrazu všetky tie nové knihy o, o rešpektovaní, o otvorenosti, o stieraní hraníc alebo posúvaní hraníc a mám pocit, že cez to nejako sa tak snažíme prechádzať a že tá téma zranení, ktorá tu predtým vôbec nebola, alebo generácia našich rodičov alebo starých rodičov by podľa mňa ani nevedela o čom sa tu rozprávame mm -hmm. alebo by to zhrnuli do toho, že ja som mal šťastné detstvo, parkát som sa buchol a tam to skončilo. A že my teraz mám pocit, že sme to taký plní, že sme tým taký zahltený, že, že je to jedna z našich hlavných tém. Je tu naozaj takéto nejaký rozdiel medzi generáciami alebo to každá generácia tak vníma? Tak určite sme asi, máme väčšie povedomie o tom. Mm -hmm. a, a možno teraz je taký trend, že sa snažíme, aby tie deti, ktoré vychovávame, sme eliminovali nejaké zranenia a nejaké dôsledky. Tak sa môžeme stávať ešte takými veľmi ochraňujúcimi mm -hmm. rodičmi. Na druhej strane, áno, tá generácia, ktorá vyrastala s tým nereu, hej, nemáš za čo plakať, tak... Dám ti e, dôvod plakať. A extrém to, že sa snažíme možno dláždiť tú cestu pre tie deti tak, aby ich nikto nezranil, aby hmm. mali dobrú učiteľku v školke, ktorá na nich nezvyší hlas, hej. Čiže niekde dovoliť tým deťom, aby zažili možno aj niečo, čo není až tak úplne príjemné, ale vedieť ich na to vystrojiť, vedieť ako s nimi tie emócie kedy bolo niečo tak, ako nechceli vedieť to s nimi spracovať, vedieť ich povzbudiť a nie za každú cenu chrániť, ale neviem, či vám odpovedám na otázku. Oh, <laughs> podľa mňa odpovedáte minimálne v tom, že áno, ten posun tu je. Mm. Áno, je, určite. Jasné. Určite je veľký. Ja by som k tomu možno pridal to, že a ako psychológia veľmi ráta s kontextom toho, kde sa ako rodina nachádza, manželstvo nachádza a vždy pozerať cez tú prízmu, že, že aké je to okolie, ako to okolie vplýva. A v tomto by som povedal, z počúvaní rôznych psychológov a takých, čo skúmajú, tak je veľmi jasné, že sa veľmi zmenilo to z tých našich rodičov dnes, že my sme dosť izolovaní ako, ako, ako rodina, ako mm. jednotlivci. My sme vlastne presunuli sa ako keby celý ten život z vidieku do veľmi rýchleho, mestského spôsobu života. A to, čo zastupovali desiatí ľudia kedysi v živote toho jedného človeka, a kde on riešil s jedným koleno, hej, buchnuté, s druhým zub, s tretím ja neviem čo, tu je iba jeden človek. Mm -hmm. A tá intenzita nadobudla tá, takú silu, že tam je v podstate problém, a nastáva problém v tom, že, že schopnosť absorbovania pre jedného človeka všetky tie uh, vnemy je častokrát ťažké a tým pádom uh, tu vzniká ako keby tá uh, ako keby neschopnosť približovania sa, zvládania toho, koľko toho, kedy si to celé spoločenstvo, alebo tá malá komunitka si zdieľala, ako sme žili, zdieľali si ten život. A to je, akože obraz toho je aj v chodení, napríklad, kedy si bolo také dvorenie, dneska sa už nepočuje o dvorení, tam je už iba, že randíme, hej, že naozaj tam boli ľudia okolo nás, ktorí mali múdrosť, ktorí mohli a ktorí počúvali, ktorí prichádzali ku nám na pomoc, ani sme nevedeli, ako a ten život bol akosi spoločensky inak vedený. Mm. Teraz sme veľmi odizolovaní. Dá sa povedať, alebo viete, možno zo svojej praxe povedať, že v koľkých prípadoch je nejakým tým zdrojom tých nezhod sú deti a v koľkých prípadoch je to, viem, že sa to ťažko oddeluje, je to niečo konkrétne medzi máželmi. Pýtam sa práve kvôli tomu, čo ste vraveli, že ak je tá intenzita celých, tej, celých tých emócií a tej výchovy zväčša na jednom človeku, zväčša na matke, keďže zväčša otec pracuje, takže si viem predstaviť, že tam asi vznikajú nejaké nezhody. Ano. Takže, či existuje nejaká taká štatistika, či už len možno u vašich klientov, že, že, že čo vychádza práve z tých nezhod, kvôli výchove? Alebo aké množstvo tých párov a aké množstvo stavby domov a podobných vecí? Tak by som povedal, že veľká časť je tam a výchovať deti. A obzvlášť, keď sa tam objeví nejaký špeciálny problém, kde už tá staršia generácia, napríklad rodičia, možno nevedia sa tak približiť k tomu, tej problematike ADHD a tie sú všetky nové pomenovania. A, a teda tam vzniká konflikt už len v tom, že tí manželia nevedia byť v jednote už od samého začiatku. Mhm. Lebo tam naozaj ten názor môže byť veľmi silný u rodičov, ktorí proste pozerajú zvonku na ten, na ten vzťah. Takže deti sú definitívne jeden. Mm -hmm. ano, prechod um, z partnerstva aj na rodičovstvo. Mm -hmm. Deti prichádzajú z lásky, ale príchod dieťaťa dokáže vzťahom veľmi zakolísať. A niekedy si to mladé rodiny ani nechcú priznať pred okolím, lebo si hovoria, že by sme mali byť šťastní, uh -huh. že prišlo toto malé, krásne medzi nás. Ale ten vzťah vie byť veľmi skúšaný, pretože celá naša pozornosť ide na udržajanie života tohto malého človeka, ktorý neprichádza s návodom. <laughs> To puto medzi matkou a dieťaťom je také silné, že, že zrazu ten partner... Uh, potrebuje trošku ako keby ustúpiť niekde, kde ani nevie, kde je a ani nevie, ako sa má priblížiť, možno ako vstúpiť do tohto a tu nastáva možno také prvé, prvý pocit takej osamelosti. Mm -hmm. Ja som v tom sama, toto všetko je na mne, ja som matka, ani neviem, čo robím, prežívam úzkosť a manžel sa cíti, ja som tu sám, hej, tuto je nejaké putom matky s dieťaťom, ona je vyčerpaná, ale ja tu mám tiež svoje potreby. Takže toto vie byť veľmi záťažkávajúca skúška. A veľa e, manželstie povie, naša kríza alebo naše e, vzdialenie sa nastalo tým, že e, mňa ako muža nahradili deti a tá manželka žila len pre tie deti. Takže e, môže byť nejakou radou. Aj to, čo ste tu vraveli predtým, že výjsť z tej svojej malej úzkej skupinky, z tej základnej rodiny, že ja, muž a deti, vie takéto niečo platiť, alebo je to naozaj individuálne. Lebo keď ste vraveli, že prinášalo to aj veľa benefitov v minulosti, takže či je to niečo, k čomu máme tak inklinovať, alebo sa o to snažiť, alebo ano. je to nejaká už proste zmena, ktorá tu nastala a nevieme tak fungovať. My pozbudzujeme páry, aby každopádne mali okruh ľudí, s ktorými majú pokračovateľné vzťahy. Ako kresťanské spoločenstva je jedno neskutočne úžasné miesto, kde práve círke by mala byť tým miestom, kde môžem byť slabý, kde môžem proste byť brat bratový. Že, že, že tam práve sa nepočíta s takou izoláciou. A, a teda to, čo sa mi ale stretávame, častokrát to není možné, pretože manželia išli niekde za prácou, mm -hmm. majú tam svoju mladú rodinku, sú zdialení od priateľov, sú zdialení od rodiny, sú zdialení od takého možného spoločenstva a vtedy je to naozaj, naozaj tenký ľad. Keď tam prichádza oveľa, oveľa viacej rizik, ktoré spôsobujú práve to, že skúsili sme toto, skúsili sme tamto a v a z takej už možno až úzkosti musíme vyhľadať teda odbornejšiu pomoc, lebo nepočujeme sa, nevidíme sa, nerozumieme, nerozumieme uh -huh. si. Existujú nejaké preventívne opatrenia, ktoré by sme sa mali snažiť zaviesť či už pred rozhodnutím vstupu do manželstva alebo potom v manželstve, tak nejako kontinuálne? No ja som za rande, pokračujúce rande. Uh -huh. a, áno. Uh -huh. uh, my si musíme uvedomiť, že ten vzťah je niečo, čo keď necháme tak plynúť, tak on nebude uh, stále fit. Hej? Myslíme uh -huh. si, že teraz som vo, v kondícii, ale tak to bude aj za rok, ak nebudem nič robiť. Je to, je to zámerná investícia do toho vzťahu a potrebujem do toho zámerne investovať aj čas, aj energiu, aj peniaze, lebo ak neudržia vám priateľstvo, tak si nemôžem povedať, že tak za rok budeme na dobrom mieste, tam, kde chceme byť. Ako napríklad? Hovorili ste pokračujúce rande. Čo môže byť ešte také konkrétne typy? Um, viem, že niektoré rodičia, niektorí rodičia malých detí si nevedia predstaviť, že uh, dáme niekomu strážiť deti uh -huh. na pár hodín alebo na víkend. Proste ísť niekde spolu, tráviť spolu čas, mať zábavu, vedieť sa smiať, mm -hmm. uh, robiť veci, ktoré sme robili, keď sme spolu chodili, mm -hmm. alebo objavovať nové veci, ktoré môžeme budovať spoločné zážitky, niečo, čo radi spolu robíme. Čítať knihu spolu a potom ísť na víkendovky, ktoré nás povzbudia, ktoré nám vytvoria priestor rozprávať o veciach, na ktoré nemáme čas. Čiže je to naozaj zámerná. Na investícia, ktorú, ktorú potrebujeme udržiavať. Ja by som teraz rada už z tejto takej všeobecnejšej téme prišla konkrétne k vášmu príbehu. A to aj kvôli tomu, že vy sami máte na vašej vaše webovej stránke a k vašej teda terapeutickej praxi, máte napísanú takú krásnu vetu, že naša vlastná neľahká cesta manželstvom a hľadanie riešení nás motivuje zdieľať naše chyby i víťazstva s nádejou, že poslúžia i iným párom a rodinám. Hm. Boli by ste ochotní sa s nami podeliť? Možno, že v čom bola tá vaša cesta ťažká? Ako ste ňou prešli až po to, že ste teda profesionálni že sme tu. pároví terapeuti? A ešte tu. A ešte aj tu. Hej. Kľudne, veľmi rád. Tak my sme sa zobrali s tým, že sme vedeli, že sme veľmi rozdielni. Veľmi. A, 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 o takých smiešných vecí, kde je zapínanie na perine, hej, či kombiky sú pri hlave alebo pri nohách. <sík> až po veľké veci. A, takže vedeli sme, že sme rozdielní. A keď sme sa zobrali, žili sme mimo o, svojich rodín, čiže sme boli sami. Na to a prišli deti, máme tri deti, ktoré majú medzi sebou 2,5-2 roky. A po desiatich rokoch manželstva ja som, manželovi povedala, ja som si ťa nemala zobrať, lebo mm -hmm. ja ti nerozumiem. Ja som začalo, asi spravila chybu. Začalo mm -hmm. v nás rásť e, taká, také aj rozčarovanie. Mm z toho, že to nie je tak, ako sme si predstavovali, z toho, že tie očakávania nie sú naplnené, že, že si nerozumieme. Jednoducho sme sa ocitli v slepej uličke. Proste tak to bolo náročné, že sme akúkoľvek konverzáciu, na ňu sme museli vynakladať strašne veľa energii. Mm -hmm. Ale tak detailne formovať tie vety, aby som dokázal komunikovať, čo vlastne chcem, aby porozumela. Mm -hmm. A m, bolo v tomto veľmi náročné, že naozaj ten, ten stav, ktorom uh, sme sa ocitli, bol a čo teraz. Mm -hmm. Skúsili sme všeličo, hej? Skúš, skúsili sme aj viacej na rande ísť, alebo všetky tie veci, ktoré sme aj spomínali, ale nejakým spôsobom stena. Mm -hmm. Čo vám pomohlo? Tak pomohlo nám. Prvá vec nám pomohla, že sme sa dokázali úprimne otvoriť a povedať, auto to boli. Mm -hmm. Je to plné bolesti, ale je to to, v čom sme. Mm -hmm. Bol to taký krok pokory, kedy sme dokázali neútočne pomenovať to, kde sa nachádzame a vypočuť si jeden druhého. Pomáhal vám v tomto aj niekto zvonku, alebo ste toto našli bolo, tú silu v sebe? My sme viacero veci vyskúšali, toto bol konkrétne jeden víkendovka pre manželské páry. Mhm kde sme potrebovali komunikovať, kde bol priestor na to, aby sme komunikovali iba v páre. A bol tam taký priestor milosti, že tak túto sme, vyložme tieto karty na stôl a, a povedzme si úprimne, čím sa zraňujeme a čo nás bolí. To bol asi taký prvý krok. Um, to, časovo už človek to chce trošku vytiesniť, ale uh... Naozaj sme si povedali hneď zápetí, keď vyšli tieto ťažké slova stavu, ktoré naozaj učili, že sa fakt nemáme dobre. A sme si povedali, ale ideme s tým niečo robiť. Mm -hmm. Jasne. A vedeli sme, že, vedeli sme obaja, že s tým chceme niečo robiť a mali sme slobodu proste kontaktovať každý osobne. Ja som s mužmi hovoril, Zuzka so ženami už v akej kapacite, to si nepamätám, len viem, že sme ako prvýkrát potrebovali vyhľadať odbornú pomoc. Mm -hmm. Že sme naozaj išli za manželským a rodinným terapeutom a sme s ním strávili čas a sme odrazu dostali úplne niečo, čo sme predtým nikdy nezažili. Hej? Že sme si povedali, aha, aj takto sa dá riešiť mm -hmm. vzťah. A to nás naozaj nakoplo dokonca až do takej miery, že možno až výsledok je, že sme tu, kde sme, že aj to robíme a že naozaj vidíme v tom význam, lebo sami sme to zažili. Uhum. Vy ste spomínali, že to bol taký čas milosti neviem, či to bola nejaká aj duchovná obnova pre manželov, alebo to bol proste nejaká taká víkendovka, možno sekulárna ale aké miesto v tej kríze možno v tom, keď to manželstvo nie je podľa našich predstav môže hrať duchovno, naša viera ako sa môžeme o ňu oprieť? Určite Môžete veľké Môžete zo Určite veľké, lebo na niektoré veci máme pocit, že nemám kapacitu uhum neviem uh, odpustiť uh, tie veci, ktoré sa udiali. Hej, a, a pán Boh nám dáva silu uh, pustiť veci, pozrieť sa na to z inej perspektívy, vedieť sa pokoriť a zobrať zodpovednosť za tú svoju stranu, ochotu meniť uh, na sebe veci. A verím, že, že niekedy nám dojdú vlastné sily, mm -hmm. ale pán Boh nám môže dať silu na to vkročiť do veci, ktoré nechceme a na, na ktoré nevládzeme. Dokonca Ježiša Církev to je model vlastne manželstva, kde muž a žena v takom podobnom vzťahu, kde muž sa obetuje, dáva svoj život a za svoju ženu, že, že v tomto... Pán Boh má úplné porozumenie. To, keby sme išli aj do starého zákona, že ako Boh a Izrael a proste jeho vyvolený ľud a odmieta ho, a ako mm. Pán Boh stále predkladá svoju ruku a stále im dáva príležitosť na, na, na milosť, na, na, na ďalší krôčik. A dokonca v žalmoch kde je už také, že Boh už hovorí, nejaký 82. ide, no ja som už skončil a vtedy... Ale tu máte ešte, že Boh to vymyslel. A keď je tento autor pritom, tak vtedy aj to ťažké, častokrát až nezlučiteľné, pán Boh si vie s tým poradiť, len ako Zuzka hovorila, chce to dávku pokory. Mm -hmm. Povedať, pán Bože, ja neviem, ja ako potrebujem v tomto naozaj silu, pomoc. Výmate som si našla tréning aj na špeciálny kresťanský coaching. A k tomu vychádzajú také dve otázky. Jedna je, že, že či teda, nie, pardon, coaching alebo tú terapiu. Z toho mi vychádzajú dve otázky, že či sprevádzate aj neveriace páry a že v čom sa vlastne líši potom tomto sprevádzanie, keď k vám prídu kresťania práve kvôli tomu, že teda ste kresťanskí terapeuti. No, že v čom sa to vlastne líši? Ako si to máme predstaviť? Lebo mnohí kresťania, ešte stále sme v dobe, kedy majú mnohí kresťania ano. obavu ísť na terapiu, lebo majú pocit, že by ste mali všetko vyriešiť s pánom Bohom sami, mm -hmm. možno s duchovným sprievodcom, ktorý niekedy chudák nemá úplne mm -hmm. vysokú školu zo psychológie. Tak možno ako si to máme predstaviť rozdiel medzi terapiou nejakého sekulárneho páru a kresťanského? Tak Ja by som povedala, že až taký úplne rozdiel tam nie je. Mm -hmm. V tom, ak vidíme, že, že pár je otvorený hovoriť o duchovných veciach, tak um, povieme aj naše svedectvo a pýtame sa, či sa môžeme modliť za nich. Mm -hmm. Ale ak pár je neveriaci, tak uh, to naše kresťanstvo uh, vychádza tak, že, že im prejavujeme porozumenie, súcit, lásku tým, ako s nimi pracujeme, ale není to otvorenie, m, rozprávanie o, o Bohu. Alebo... Ako z etického kódu nemôžeme tlačiť nikoho ani Jasne. presadzovať, ale zväčša tie páry nejako vedia, alebo aj keď nechodia do kostola, alebo nepatria do nejakého spoločenstva. Um, ale keď sa ohlásia aj tí, ktorí nemajú nejako blízko ku kresťanstvu, tak naozaj spôsobom, ktorým my pristupujeme, by som povedal, že ja som si vždy myslel, že tá, tá služba, alebo tá, tá vec, ktorú my budeme robiť, že my budeme proste zachraňovať ľudí, vyťahovať ich, ja neviem z jaké jamy. A v podstate... A aj ten náš tréning, aj tá naša cesta vlastne ukázala, že zísť do tej jamy, získať empatiu, pocítiť tú hlbokú bolesť s tým človekom je, je, je to miesto, ktoré je vlastne obrazom, ako Boh prišiel mm -hmm. v tele náze medzi nás. A povedal: Tu som a chcem s vami že chcem porozumieť vašej bolesti. A toto častokrát je veľmi silné posolstvo. A keď tam nezaznie možno také, že hej, Bálmok ťa miluje, tu ti podáva svoju ruku, a častokrát sa udeje i to, že a môžem si aj ja prečítať z toho, čo vy žijete. Takže je, je to svedectvo taký kľúčový rozdiel v tých terapiách? Lebo ste vravili, že keď príde kresťanský párten, poviete aj svedectvo. A keď nepríde, Iba to ma tak zaujalo, že či je to naozaj, že toto máte ako nejako, tak, nejaké také pravidlo. to mi príde taká zaujímavá vec. Uh, tak je to asi... Nemáme to vždycky. pripravené. Je to niečo, čo tak spontánne, ak je mm -hmm. príležitosť k tomu, tak my často zdieľame náš príbeh, lebo vieme sa s mnohými vecami, ktoré tie páry prežívajú, vieme sa stotožniť a môžeme povedať, my sme tam boli. Um, takže... Ale v zásade terapia je miesto, kde to je priestor pre ten pár. Áno. áno že istý. naozaj, čo potrebujete, to je naša prvá otázka, čo je to, čo potrebujete dnes. Prečo práve teraz? Hej? Že vychádzame z toho, že... Ak pocitíme, že je tam dôvod na zdieľanie aj osobných vecí z tejto našej skúsenosti, tak to prinesieme. A niekedy sa to aj spýtajú tie páry, ale vyslovene sme tam pre nich. Keď sa vrátime teda k tej vašej skúsenosti, vy ste vraveli, že, že potom ste sa teda dohodli, že idete na tom pracovať. Aké obdobie možno trvalo to s tej jamy, ako ste to vypomenovali, do nejakého takého stavu, že ste si povedali, že my sa máme výrazne lepšie ešte to nemusel byť ten finálny stav, ktorý vlastne nie je nikdy, ale že taký, že ste si naozaj vedome povedali, že my už sa máme dobre. Ja by som povedala, že to bol taký proces, kedy sme obidvaja nejako začali pracovať na sebe. Neviem, možno rok, rok a pol, kedy um, sme sa tešili, že sme spolu a že sme mali spoločné aktivity. A že sme vedeli zdieľať aj také hĺbky radosti, a tako mm -hmm. ten svet, ktorý bol zabudnutý, stratený, aj tie emócie a to hlboké prežívanie. Tak asi, asi rok, rok a pol. Hey, ja som vás čítala, že ste boli vlastne prvý pár, ktorý absolvoval rodinnú párovú terapiu v jednom čase, neviem, či správne som to čítala. Tak nám možno povedzte trochu... Aha, ako študenti? Áno, to ste mali napísané v takom profile o vás, tam to bolo napísané, Aha. že ste prví manželia, ktorí to spolu absolvovali. Tak nám možno povedzte o tom čase, o tom vašom rozhodnutí, až teda presunú naspäť na Slovensko, kde máte prax v Banskej Bystrici. Hm. Áno, no... Um, toto vzniklo um, z myšlienky. My sme my sme deti komunizmu. A komunizmus, teda revolúcia prišla na stredný, keď som končila strednú školu. Čiže začali sa otvárať hranice a ja som to chcela využiť, tak som začala cestovať. Mm -hmm. Čiže nikde vysoká škola nebola pre mňa to, čo chcem teraz a proste išla som do zahraničia. A svetli sme sa vlastne v Žiline, kde sme spolurobili v jednom misijnom centre a tým, že sme sa zobrali, tam sme robili dlho, dlho, dlho s mládežou, 20 rokov. A teda pomedzi to sme mali tri deti, prežili sme si to, čo sme si prežívali, ale aj tá spoločná práca s mládežou nás znova vracala k tomu, že my síce sa venujeme tým mladým, ale oni idú do rozvrátených rodín, do nefunkčných rodín a, a čo rodina to príbeh a ťažké veci a vtedy sme si povedali, že, že aha, možno tu je niečo viac, čo sa môžeme naučiť a čo môže byť osožné nielen pre nás ale aj pre naše okolie tak na staré kolena som manžela nahovárala že poďme teda do školy už ako aj prevencia Alzheimera v pokročilom <laughs> veku a tak sme bakalára vyštudovali v Banskej Bystrici teológiu, teológiu misiu. No. A tým, že tým, že sme nevideli mm, veľa kresťanských poradcov, ktorí sa venujú vyslovenie manželským párom, tak sme mali kontakt na školu vo Vitone v Amerike. Už dlhodobo cez rôznych ľudí sme vedeli o tejto škole. A povedali nám, že je možnosť štipendia, mm. že nám vedia uhradiť celé to štúdium, lebo to bolo úplne mimo nášho rozpočtu, uh, veľmi vysoko mimo. A tak my sme si povedali, teda ja som taký dobrodruhý, že poďme to vyskúšať. Však za vyskúšanie nič ne, nedáme. No tam prišla Dali tá sme, odlišnosť lebo... medzi nami, že neblázni, toto je, toto je veľký krok. Hej. A dobre zvládnutá kríza? Či, uh, či škrypajúcejšia kríza, tento rozbroj? To bola dobre zvládnutá. Hej, ako mali sme uh, to bolo už asi uh, takých dobrých 7 rokov potom, ako mm -hmm. sme už išli tak nejako a odrazu tu je možnosť, ako keby porásť alebo ísť ešte do hĺbšieho niečoho, hej? Takže ja, že poďme vyskúšať. Veď je veľa dverí, ktoré sa môžu zavrieť a tam to proste necháme. Bolo to náročné mať troch tínedžerov a urobiť takéto rozhodnutie, lebo to veľmi ovplyvní aj ich život. Ale sme si povedali, že ideme do toho, vyskúšame to, ak pán Boh chce, pôjdeme cez tie dvere, ak nechce, budeme jasne vedieť, že tam nejdeme. My začali ten aplikačný proces, potrebovali sme robiť nejaké skúšky z jazyka, potrebovali sme požiadať o štipendium a to, či nám ho obidvom dvom dajú. Tak, takže sme dlho, dlho čakali. A... 10 mesiacov proces mm -hmm. nastal. Hej. A keď nám teda prišlo, že nás prijímajú, aj že nám dali štipendium, tak vtedy som stratila akúkoľvek odvahu <laughs> do tohto, lebo som si uvedomila, že toto je veľká, veľká vec pre nás všetkých. Ale nejako sme sa nadýchli a povedali, ak toto takto vyšlo, tak možno je to cesta, ktorou nás Pán Boh vedie. A jeho milosť bude dostatočná na Amen. to, čo nás tam čaká. Bolo to ťažké, naozaj ťažké. Hm. Bolo, tá škola bola náročná pre nás v druhom jazyku, ale aj to kvantitum toho učenia, hm. ten štýl, ktorým tá vysoká škola fungovala úplne... A výcvik iný, ako... s tým spojený? ako úna a tým, že sme boli rodičia tínežerov, ktorí sa snažili prežiť v tej Amerike medzi americkými tínežermi v školách. Takže bolo to, bolo to na hrane našej únosnosti, ale Más znova to... musíme povedať, pán Boh je verný a jeho milosť je dostatočná. Toto sú krásne slova na záver rozhovoru o nešťastných manželstvách. Tak dúfam, že mm. takéto nejaké budú konce aj iných pároch, ktoré sa možno aktuálne nachádzajú v tom stave nešťastného manželstva. Mm. Milí diváci, a my sa vidíme už o dva týždne, pokračujeme v našej téme.